im to pomôže do budúcnosti, takom, že sa poučia, učíme sa z toho a keď dozrejú, jak to dobré víno, tak budeme troška lepšie na tom. Bolo to dneska o tom, že sme prihrávali superovi do ruky, o trhákoch, ktorý mal super a celkovo sa prejavila tá herná sila, co víťaza.